Dneska si spravíme drag race, no nie drag race, ale závod. No, tieto dve autá, Porsche Groiler od Monster, tu tak je rovná cesta, guma je Jackpoint, poďalej, hej, tu sú zákruty, i také tu zakruty, i potom to sa otočí, i pôjde sa naspäť. No a keď dojdu znovu na tú čiaru, tak je koniec. Je koniec a rozhodne sa víťaz. Rozhodne sa víťaz. Takže sme ready. Takže 1, 2, 3, go. Ako sa stane vybuch? Jak sa stane vybuch? Ty to máš restart aj, takže na ty už máš ten Jackpoint, takže si ho len nebúra, sakra. Nie, powiedz. A ja si myslím, že som prvý, no a ideme spektíčiť. No takže, teraz je vyhodnotenie, takže ja ťa veľmi neberiem za sládla si to, ale neotočila si sa tam, takže, ale chápem, máš väčšie auto, no takže asi ok. Takže sme u konci toho videa, a sa vám to všetko celé páčilo, keď hej, tak zanechte like, odber a zatiaľ